Tibor, Revuj Lubeník, ako sa ti tu páči? Páči sa mi to veľmi, páčilo sa mi to stále. Koľkokrát si tu už štartoval? Ťažko spočítať. Myslím, že 2002, 2003, 2004. Púha, až najlepší výsledok? Najlepší výsledok, myslím, že sme boli druhí. Ale nebol to Revuj Lubeník, ale bola to ešte Rimavská sobota. Ale išla tá prvá, chvalová, takisto, jak teraz. Ako to vidíš teraz v tejto konkurencii, ako by to mohlo dopadnúť? Myslím, že príjemne pre nás. Pôjde aj normálne, máme porali tá tri veľké rezervy, takže trošku si teraz pridáme a budeme utočiť. Zmenil si teraz trošku spolujazca, ako sa ti spolupracuje s Lukášom? Vynikajúco. Vynikajúco spolupráca. Výborný človek. Úplne sme si sadli, takže... A zvyšok sezóny ešte Košice? Ešte aj niečo iné v Čechách alebo niekde v okolí? A Slovakia Ring napríklad? Slovakia Ring neviem, ale Maromka určite. A ešte mi napadlo zmena techniky napríklad u teba? Malo byť na pláne teraz, ale treba sa nechať prekvapiť. Takže ďalšia R5, áno? Ďakujem.